Ahojte priatelia, moje meno je Matúš a rád by som sa s vami podelil o myšlienky z dnešnej prechádzky, ktoré môžu pomôcť nám všetkým nielen v čase hľadania pokoja, ale aj pri budovaní novej životnej cesty. Témou dnešného zamyslenia je sila prechádzky a času stráveného v prírode, najmä ak sa nachádzate na ceste abstinencie. Predstav si, že kráčaš lesom. Vzduch je čerstvý, jemne vonia po ihličí a zem pod nohami ti pripomína pevnosť, ktorú si buduješ v sebe. V tom tichu počuješ niečo, čo si možno už dlho nepočul. Samého seba. Čas strávený v prírode je dar, ktorý si môžeme dať každý deň. Prechádzka, aj tá najjednoduchšia, je viac než len pohyb. Je to spôsob, ako spomaliť, nájsť pokoj a spojiť sa so svojím vnútrom. V dnešnom svete, kde je hluk na každom kroku, má ticho lesa nesmiernu hodnotu. Ak prechádzaš abstinenciou, príroda môže byť tvojou oporou, pomocníkom. Každý krok v lese ti pripomína, že aj cesta k uzdraveniu sa skladá z malých krokov. A nie je dôležité, ako rýchlo kráčaš, ale dôležité je, že vôbec kráčaš. V prírode nezáleží ani na tom, čo sa stalo včera. Nezáleží na tom, čo bude zajtra. Dôležitý je len moment prítomného okamihu. Hlboký nádych čerstvého vzduchu, spev vtákov nad hlavou, šum lístia pod nohami. Toto všetko ti môže pomôcť. Pomôcť sústrediť sa, nájsť pokoj a silu pokračovať. Prechádzky v prírode nie sú len o duševnom pokoji. Pohyb ti pomáha aj fyzicky. Každým krokom sa uvoľňuje stres, zlepšuje sa tvoja nálada, telo sa regeneruje a ty cítiš, že naberáš novú energiu. Mám pre teba malú výzvu. Každý deň si nájdi aspoň 30 minút na prechádzku. Nezáleží na tom, kam pôjdeš, či do lesa, na lúku alebo k rieke. Jednoducho sa vyber von, bez telefónu, bez rozptýlení, len ty a príroda. Každý krok v tom tichu ti môže pripomenúť, že uzdravenie je cesta. A tá cesta je možná, len treba vykročiť. Nezabudni sa dnes aspoň na chvíľu zastaviť, nadýchnúť sa čerstvého vzduchu a možno si dopriať spomínanú prechádzku. Budem rád, ak sa v komentároch podelíte o vaše skúsenosti s prechádzkami alebo strávením času v prírode. Prajem vám pohodový deň, priatelia. Majte sa krásne. Nech sa darí.